Mali asi 3 veľké šance prvý polčas, alebo zvonili nám tam tyčky. Ale tak v konečnom dôsledku asi ten bod berieme. No. Paľo Bajzer si asi vie dobre tie tyčky postaviť, čo povieš? Tak samozrejme aj s obranou si to dobre postavil a zazvonilo to, ale nedostali sme gól, takže asi je to dobre postavené. Celkovo ten zápas ako hodnotíš? Malo to pre mňa slušné tempo, hralo sa hore-dole. Mrzí ma, že možno nie sme doma dominantnejší, alebo že nezískame 3 body, ale viem, sme nováčik a asi to chvíľu ešte potrvá, kým si to sadne celé. A asi tak v globále aj s tou atmosférou a to všetko, čo sa tu deje v Prešove momentálne, taký ten futbalový boom, asi som spokojný. Tretí zápas ste nedali gól, takže to je možno také, čo treba zlepšiť do ďalších zápasov. Áno, tak ten prvý zápas si myslím, že tá súhra bola veľmi dobrá vpredu. Aj ten druhý zápas ešte pokračoval, ale v Žiline sme sa trapili v koncovke. A možno keby sme prvý počas dali gól, tak tú Žilinu máme, ale bohužiaľ sa nestalo a prehrali sme. A možno tam teraz trošku tá súhra vpredu viazne, ale ja verím, že sa to zlepší. Tak ako nám v začiatku viazla obrana, tak sa to strieda proste a určite sa to zase posunie a útok nám pomôže. Dnes opäť plný dom, aj si zaspieval na začiatku od Prešova? Samozrejme, tak som domáci hráč a vyrastol som tu, takže tá pesnička mi mám v krvi. Takže zaspieval som si, mal som syna na nástupe, takže bolo to krásny večer.